Vítam vás na pozápasovej tlačovej konferencii v zápasu Lyon Zlaté Moravce FC Nitra. Ako tradične poprosím o zhodnotenie zápasu u trénera hostí, pána Vrabca. V prvom rade by som sa chcel poďakovať vedeniu Nitry, že mi dovolilo viesť tento zápas ako hlavného trénera a pokračovať v práci trénera Galáda. Ja si myslím, že do tohto zápasu sme vstúpili aktívnejšie, vytvorili sme si aj šance, a hlavne v tom druhom polčase, a si myslím, že jednoznačne sme tento zápas vyhrali aj vďaka tomu, že sme si vypracovali viacej šance. Chcem takisto poďakovať hráčom za prístup a plnenie si všetkých taktických vecí, ktoré sme si pred zápasom nejako, aby sme sa pripravili na ten zápas s tými taktickými vecami, a bolo to fantastické. Ďakujem pekne. Poprosím trénera domácich, zhodnotenie zápasu na Vrabka. Tak, my sme smutní, pretože chceli sme zakončiť tú úspešnú jeseň aj úspešným výsledkom. To sa nám dnes nepodarilo. Myslím si, že naozaj Nitra podala kvalitný výkon. Nastúpilo jej oproti zápasu v pohári 5 nových hráčov a boli to dravci, boli to naozaj mladí dravci, ktorí vyhrávali osobné súboje, jazdili a boli tam ochotní nehať srdiečko. Ja si myslím, že naši hráči tiež dneska nepodali taký výkon ako obyčajne, ale rozhodli individuálne výkony, v ktorých bola Nitra lepšia. Je pravda teda, že druhý polčas sme prešli na troch obrancov, chceli sme to otočiť, pretože Nitra hrala na jedného útočníka, tým sa im otvárali, veľmi dobre bránila, vychádzala do rýchlych protiútokov. A myslím, že nám citeľne chýbal Pavelka. Je to škoda, pretože naozaj sa dostával zase do formy, prišlo to vylúčenie a ukázalo sa, že tá naša strata Pavelku bola veľká, oproti tomu Chudý podal vynikajúci výkon, chytil myslím, že 3 čisté šance, takže tam tá strata je jednoznačne pre nás veľká. My sa trápime v zakončení, pracujeme na tom vlastne neustále, ale bohužiaľ dneska nám to nevyšlo. Uvidíme, čo bude ďalej. Ďakujem pekne. Nech sa páči vaše otázky. Môžem ja by som spýtala pána trénera hostí, pána Vrabca, čo ste urobili s mužstvom, keďže ťahali ste takú nevychotivú sériu 6 zápasov bez víťazstva. Čo ste teda im naordinali, že dnes pôsobili ako vybrali? Tak hlavne som sa za tie 4 dní im snažil vštepiť do hlavy, že ten futbal hrať nezabudli a ten gól musíme už konečne dať. A ja som im to hneď od začiatku zápasu hovoril, že ten gól dneska musíme ho dať, a nakoniec sme ho aj dali, a potom nám ten gól dal ako keby krídla a tí chlapci si znova začali veriť, a teraz poviem, že škoda, že je koniec súťaže. Ak môžem poprosiť, aby to pánov trénerov nejaké krátke zhodnotenie jesennej časti. Tak ja neviem, či mi to prináleží úplne celú jeseň zhodnotiť, ale ja si myslím, že ten vstup do tej súťaže sme mali celkom dobrý. Áno. Hrali sme dobré zápasy, kombinačne sme hrali dobre, či na súperových ihriskách, či doma. Zlom si myslím, že nastal u nás v tom zápase s Dunajskou Stredou, kde možno nejakými vecami sme možno jeden gól nedali, jeden gól sme dostali, a tam nastal nejaký blok v hre našich hráčov, a odtedy sa nám nejako nedarilo, až dneska sme to nejako preumili. Tak ja si myslím, že my ako nováčik nerobíme hanbu značke Vion. Myslím, že sme predvádzali aj nakoniec dnes veľmi dobrý futbal. Chceme hrať futbal útočný, ofenzívny, aj keď teda nám to nie vždy vyjde, sme v semifinále pohára. Hovorím, škoda, boli sme veľmi spokojní, keby sme to dneska dotiahli do toho víťazného konca, ale taký je futbal, máme pred sebou 15 jarných kôl a my sa pousilujeme, aby sme dostali Vion ešte vyššie, aj keď teda my sa pohybujeme na tých priečkách, kde sa nám to ani nesnívalo pred súťažou, a my sme za to vďační, hovorím, s pokorou pracujeme ďalej, a ešte raz škoda do dnešného zápasu. Ešte som sa spýtal trénera domáci. V prvom počase napriek tomu, že ste prehrali, tak to mužstvo hralo veľmi dobre kombinačne, alebo teda veľmi dobre kombinovalo, dostávalo sa do takých, nehovorím, že úplne šanci, ale proste dostávalo sa tam do koncovky.
prečo ste zmenili systém hry? Viem, že ste chceli hrať na dvoch útočníkov, ale prečo na troch obrancov? Keď máte ofenzívne kraje, vlastne Pavlendu a Ichem. A to ste ako keby trošku si tie kraje oslabili. Tak kraj sme nemali, naskočil tam druhý počas Tomášek. Ja si myslím, že ten systém, ktorý sme zvolili druhý polčas, ho hrávame a tam by som vôbec nehľadal chybu, pretože ten druhý polčas skončil 1-1, aj keď tam buď to vyjde, alebo to nevyjde, ale hovorím, my najradšej hráme na dvoch útočníkov, len momentálne tú kvalitu nemáme. Nitra hral na 5, sme vyrovnali rovnováhu a mali sme zápasy, keď sme to v pohode zvládali jedného útočníka ostražiť traja, len tam Marek Janečka to netakticky opúšťal párkrát. Tam hrali naozaj zbrklo ten druhý polčas v niektorých fázach. Ale bolo to asi to snaha, že to chceli otočiť, chceli sa rozlúčiť, ale súhlasím, že ten druhý polčas sme mohli troška iný štýl zvoliť, ale tam by som chybu nehľadal, ja si myslím, tam hovorím, chceli sme to zvrátiť, nepodarilo sa, dostali sme druhý gól, takže tam vždy hrá 10/10, ja si myslím, aj to obehanie. Stačí? Ešte pána sa spýtal, keď ste vyhrali prvý pod vašim vedením, ako vidíte šancu, že by ste zostali pri mužstve NR? To je asi, pre mňa to je asi ťažká otázka, ja neviem, to je skôr otázka na vedenie klubu. Ťažko sa mi k tomuto vyjadruje. Pán Brabec, uvedomili ste si, že ste vlastne druhým trénerom, ktorému sa pri premiére Zlatým Moravciam podarilo vyhrať? Toto nebola moja premiéra, lebo už som viedol mužstvo v Košiciach za neprítomnosti trénera Galáta, vtedy sme prehrali 2-0, ale aj v tom druhom zápase teší ma to, veľmi ma to teší. A hlavne, keď je to proti môjmu kamarátovi Jurovi. Dobre, ste sa možno nejako aj so Štefanom Začkom, že vám povedal, že... Nie, s nikým som to, nie.